Zemiakový prívarok, tak na jeho prípravu potrebujeme 800 g nakrájaných zemiakov, jednu pochúčkovú a jednu smotanu na šľahanie, kyslé uhorky také 2-3, mlieko, potom ak by ste chceli hustejšie a viacej toho prívarku, potom hladkú múku a to také 2 lyžice, trošku to oleja na zemnenie, maslo a na dochutenie kvopor, soľ, potom ešte kryštálový cukor a ak chcete, môžete si dať aj bagetu. No a to už podľa chuti. Na ocot alebo citrónovú šťavu. Ešte tam bobkový list, nové korenie aj celé čierne korenie, také 2-3 lístky, ja to robím viacej. No a dala som aj jednu cibulku, aby to malo takú chuť trošku výraznú. Dáme toto uvariť a potom to dáme do týchto zemiačkov. Medzi tým si dáme zemiaky variť. No a do tých zemiačkov, aby boli pekné, také bledé, aj chutné, tak dám tam trošku mlieka. Soliť ich hneď nebudem. Medzi tým, ako sa na to všetko varí, tak si spravíme záprašku. Ono to bude chutnejšie, opražíme si tú múku. Ja dávam toho viacej, lebo je to viac porcií. Teraz si tam pridáme ten spomínaný olej. Necháme si to pochladnúť a potom to dáme do tých smotán s tým mliekom. Vyšľaháme metličko a zahustíme tie už uvarené zemiaky v tej vode. Teraz si nachystáme tie smotany. Spomínané mlieko a potom tú vychladnutú záprašku. Sedím tam tieto koreniny. Nech už tie zemiačky tak prejdú s tými všetkými chuťami tých korenín. Pozrieme si tie zemiačky, či už sú. Ich teraz zahustíme s tou zápraškou. Teraz to osolíme, pridáme tam trošku kryštáľového cukru, sa tak roztopí. A potom hlavnúkom s upráškovým cukrom a dáme tam aj tie spomínané kyslé uhorky, ktoré pokrájame na drobné kocky alebo si ich môžete nastrúhať. Necháme to riadne uvariť a potom... No a keď to bude hotové, tak tam dáme tie uhorky nakrájane na drobné kocky a dochutíme to soľou, ešte práškovým cukrom a to citronovou šťavou, ak tie uhorky sú nemoc kyslé, a tým kvoprom a zimníme maslom. To by sa toto kyslé malo dávať na konci, aby sa nám nezrazila omáčka, aby bola hladká, taká číra. Spomínanú nakrájanú uhorku dáme jej tak menej, lebo bola to aj aká je kyslá, ako som vám spomínala. Pridáme tam ten kryštálový cukor. Ak je moc taký zrnitý, tak dáme radšej práškový. Tak teraz tu soľ, ocot, kryštáľový cukor a trochu toho kvopru. No a zjemnime to navrch maslom.